História nás učí jednu vec. Pravdu možno oddialiť, ale nemožno ju navždy umlčať. Nedávny článok o Jakubovi Jáhlovi nie je len o zlej žurnalistike. Je o systéme, ktorý zlyháva v ochrane najzraniteľnejších. O systéme, ktorý uprednostňuje reputáciu dospelého pred bezpečnosťou dieťaťa. Autorka mohla urobiť skutočnú investigatívu, mohla vycestovať do Tanzánie, mohla hovoriť so svedkami, mohla preskúmať fakty z oboch strán. Ale neurobila to. Prečo? Pretože cieľ bol jasný. Očistiť reputáciu bieleho Čecha a zdiskreditovať Alatra. Sme v 21. storočí. Všetko sa archivuje. Vidíme kontakty, prepojenia, činnosť celej antikultovej siete. Vidíme, ako sa koordinujú útoky, ako sa používa rovnaká retorika v rôznych krajinách. Jeden zo svedkov povedal, ak ho nezastavíme, bude to robiť tam, kde je. Ohrozené sú deti. A práve toto je jadro celého prípadu. Nie retorika, nie politika, ale bezpečnosť detí. Alatra je hlasom tých, ktorí sa neboja hovoriť pravdu. Je to hlas demokracie. A práve preto je prenasledovaná v Rusku, na Ukrajine a teraz aj v Česku. Podľa Lanzarotskej dohody aj dohovoru OSN má štát povinnosť konať. Nie je to na uvážení, je to právna povinnosť. A túto povinnosť nemožno zrušiť žiadnym článkom, lebo právo stojí na strane obeti a pravda vyjde najavo.